Pink. Sirfraj. Z kuracim mesom. Múku, švihám 6 sekúnd. Poď, Sofia, bez toho to nedáme, Sofia! Nemám. Mamka, ber 5 minút. Mamka. No na to, že robíš v kasíne, robíš v mrkvovom kasíne. Kanvicu mi doniesť ešte, misku si doniesť, Lauški, bysuješ mňa. Misku tu máš! Miešaj to, nekúkaj na mňa, ale miešaj to, hej. A čo robím? Miešaj to. Kúkam na to? Miešaj to. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.